Čaute ľudia, dneska si natočíme hokej, takže ideme hrať ten hokej a ideme na to. Za kamerou je obľúbený youtuber Skibidi Dynamite. A tu je Trac 383. Určite s ním... A tu je Sniper. Určite s ním natočíme niekoľko preskúmačok, nebojte. Nebojte sa, na jednej sme sa báli, lebo sme boli jak tari. A to bude na našom kanále, tento tu neviem čo robí. Na mojom, nie? Tak No a ideme ten hokej. daj. Kto nám hodí bulu? Nech sa páči ty. Poďme. Poďte. Neprezvádzaj sa. Počkaj, takto. Tu bude. Ty strel. Kňajte, toto je brana. Hej, neplatím. Ahoj. Rozhod sa. Za kamerou máte rozhod sa. Platí či neplatí rozhod sa? Rozhod sa, platí či neplatí? A čo ja viem? Platí. A ja som vám Skibidi Dynamite, určite mi dajte odber. No to určite mi dajte odber. Viem veľmi rád. No, prestaň. Dono. Ty kokos. Nebol go. Kebitky? A koľko to je rozhod sa? 2-0. Asi. 2-1. Tak, ja ne. Petrikovský. Go. Vietava. Petrikovský. Hráme do 3. Dobrý. Veď ja už vyhral som. Nie, Tak, dáme do 5. do, Ľudia, ide sa do 5. do 4. Dáme do 20. Do 4. No. Jau, ty ma podrezal. Jau. Oh my gosh. Bože, vy ste laví. Dneska bude u mňa premiéra. Bude u mňa. Že tam je pirát. To. Počkaj, auto. Len sa koľko hodinčok. Okay. Pozor, auto. Vyplatil. Takže my vás učíme pri tomto videu. Dáme, ale takto sa postavte. Určite natočíme aj s Danom Raketa. A poďte, tak tuto bol. Tam správaj sa. Choď tam. 383 a ideme, Spartak Dubnica. Jako hodnotíte zápas? Hodnotíme 10 z 10. No dobre, pán Adam. No, jako hodnotíte zápas? Skibidi záchody. Dobre, tak my sa s vami učíme Skibidi Dynamite, Trac 383 a Sniper. Uvidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.